ďalšom pokračovaní nášho seriálu sa budeme venovať aj dobrým príkladom infraštruktúry v rámci slovenských miest a obcí. Predstavíme riešenia, ktoré fungujú, ktoré preberajú to najlepšie zo zahraničia, odskúšané spôsoby cyklotras, cyklopruhov a takisto aj parkovania, ktoré je vhodné pre rôzne typy bicyklov. A najmä inkluzívna infraštruktúra, ktorá pomáha bicyklovať každému, kto má o to záujem. Nachádzame sa na Metodovej ulici v Bratislave. Táto školská zóna má ukludnenú dopravu, aby bolo bezpečné aj pre chodcov a cyklistov, hlavne pre deti, chodiť tadeto do školy. Ako vidíme, je to jednosmerka, ktorá v smere jazdy má aj na vozovke nakreslené piktogramy a proti smeru jazdy je tu nakreslený dedikovaný cyklopruh. Metodová je jedna z prvých ulic v Bratislave, kde bol na ceste implementovaný dopravný vankúš. Dopravný vankúš je opatrenie, ktoré pomáha k ukludneniu dopravy. Mohli by sme si povedať, že je to niečo podobné ako retardér, ale má oproti nemu zo pár výhod. Veľmi veľkou výhodou pre mňa ako cyklistu je, že dopravný vankúš sa nachádza iba v strede vozovky, to znamená, že ja ako cyklista nemusím prechádzať dopravným vankúšom, môžem ho pohodlne obísť. Ďalšou výhodou je, že pre auta je najlepšie, keď ním prejdú práve tou rýchlosťou, ktorá je v danej zóne daná, napríklad 30-kou, kdežto pri retardéri musia naozaj spomaliť takmer na nulu a za retardérom znova akcelerovať, čo prináša aj hluk, aj emisie do prostredia. Blumentalská ulica v Bratislave je jedným z pozitívnych príkladov rekonštrukcie ulice, kde chodci, cyklisti aj auta si našli svoj priestor. Konkrétne pre cyklistov tu vznikli dva jednosmerné cyklopruhy, oddelené metrovým trávnatým pásom od vozovky a zároveň metrovým trávnatým pásom aj od chodníka. Krásnym detailom tu je, ako sa cyklotrasa vlní pomedzi stromy. Toto sú pôvodné stromy, ktoré tu existovali už pred výstavbou samotnej cyklotrasy a nejakým spôsobom sa nestínali, kdežto cyklotrasa sa postavila tak, aby rešpektovala ich polohu. Nachádzame sa na Dunajskej ulici v Bratislave, ktorá nám ukazuje, že funkčné cyklotrasy sa dajú budovať aj v centre. V časti tejto ulice so širšou vozovkou bola cyklotrasa namalovaná priamo do vozovky a v ďalšej časti ulice, ktorá mala už vozovku užšiu, sa táto cyklotrasa namalovala na chodník.
práve časť z cyklotrasu na chodníku má aj svoju výhodu, že týmto je cyklotrasa segregovaná obrubníkom od vozovky a zároveň betónovými prvkami oddelená aj od chodníka samotného. Na tejto ulici je maximálna povolená rýchlosť 30 km za hodinu. K tomuto dopomáha aj využitie vyvýšeného priechodu prechodcov v jednej časti ulice. Rovnako na tejto ulici nájdeme aj funkčné stojany na bicykle, o ktoré sa dá zapnúť celý rám bicykla, nielen tzv. Lámače kolies, kde sa zapína iba predné koleso. Nachádzame sa na Šafárikovom námestí, ktoré je križovatkou s pomerne hustou premávkou aut, cyklistov aj chodcov. Pri poslednej rekonštrukcii tohto miesta sa myslelo na to, aby každý z týchto módov dopravy tu dostal svoj vlastný priestor. Pre cyklistov sa tu vybudovali cyklopruhy, ktoré smerujú z centra mesta postupne až na Starý most a ďalej do Petržalky. Na Šafárikovom námestí sa nachádza právnická fakulta Univerzity Komenského, pred ktorou sú postavené kvalitné bicyklové stojany, kde si viete zamknúť bicykel aj o rám a teda vám ho neukradnú.